Tak, a my už pokračujeme v našom dnešnom dámskom klube. Už som v poradni pri pani doktorke, aby sme si hovorili o škvrnách po lete. Otázok neúrekom, pár ste ich vyberali, takže nech sa páči, začíname. Pigmentové škvrny, keď sa objavia v tehotenstve, hovoríme o letnom období, ale poďme k tomu, aká terapia je vhodná a možná práve pre ženy, ktoré sú v druhom stave. Takže v tehotenstve nemôžeme robiť laserovú terapiu, až potom, teda neskôr, keď už je bábätko teda väčšie. Takže musia mamičky vydržať. Musia vydržať nejaký čas, ale môžeme robiť napríklad taký jemný chemický peeling, sa dá urobiť na pokožke. Ale určite napríklad IPL terapia je možná, ale niektoré druhy laserov nie sú možné v tom. Musí počkať teda mamička. Dobre, takže mamičky vydržať, chrániť sa pred slniečkom, veď to sa inak aj odporúča. My sme si o tej prevencii chceli hovoriť, povieme si ešte v závere. Pigmentové škvrny, či vznikajú aj v soláriách? Áno, áno. To je rovnako UV-žiarenie, takže aj v soláriách. Dobre, môžu vznikať a dajú sa rovnako odstraňovať? Dajú sa odstraňovať, lepšie ich odstraňovať, keď sú ako čerstvé tie pigmentové škvrny, čiže skoré. Čiže čím dlhšie, niekoľko rokov, keď trvajú, tak potom aj to odstraňovanie je trošku dlhšie. Dobre, poďme ďalej. Poďme k tomu, že koľko je potrebných tých ošetrení, ale teraz asi sa bavíme o niekoľkých ošetreniach. Tak začneme tým možno chemickým peelingom, mechanickým, po akom čase môžem vidieť zmenu. A potom sa rozprávajme o tom IPL, čo je teda laserové? Áno, laserové ošetrenie. Čiže keď sa robí chemický peeling, to sa väčšinou robí 4-5 krát v takých dvojtýždňových intervaloch. A keď robíme lasere, tak je to veľmi individuálne. Môžeme to urobiť, to ošetrenie jedenkrát, ale tých ošetrení môže byť aj 5 v takých mesačných intervaloch. Pani doktorka, je možné, že som mala minulý rok škvrny po lete? Odstránila som si ich bielením, respektíve chemickým peelingom. Proste perfektne zmizli mi v priebehu pár týždňov, možno mesiacov. Je nové leto, išla som na slnko a znova na tom istom mieste sa mi objavili tie pigmentové škvrny. Bude mi stačiť tá istá terapia, ktorú som, teda tá metóda liečby, ktorú som použila, alebo musím siahnuť po niečom inom? To je veľmi ťažké teraz povedať, lebo môže stačiť tá terapia, ale zase môžu sa vám objaviť. To ešte neznamená, že keď idete na chemický peeling, že sa vám v priebehu života neobjavia tie flaky. Vy musíte potom si dávať väčší pozor, čiže používať ten SPF faktor, alebo teda ak by neúčinkovala ten chemický peeling, tak môžeme skúsiť IPL, alebo môžeme laser, ale stále môžu vzniknúť aj nové pigmentové škvrny, aj tie sa môžu znova vrátiť. Pýtam sa ešte takú vec. Sú veci, o ktorých hovoríme o mechanickom, respektíve chemickom peelingu, sú to dostupné bez lekárskeho predpisu v lekárniach produkty, alebo také neodporúčame? Viete, čo mám na mysli? Že ľudia siahajú niekedy aj možno po nie najlepších veciach, ktoré im nepomôžu, ako keby zbaviť sa tej škvrny, možno im môžu aj ubližiť. Tak ak také sú, hneď nám povedzte. Áno, určite. Veľa ľudí skúša aj domáce také babské recepty, aj si dávajú cibulu na tvár, aj rôzne iné peelingy robia a to nie je cesta. Vždy je lepšie sa poradiť s odborníkom, minimálne s kozmetičkou, zdravotnou sestrou alebo s lekárom. Dobre, poďme k tzv. Pigmentáciám. Najprv nám poviete, lebo diváci sa pýtajú, že pri hyperpigmentácii, či ide tá jazva odstrániť, respektíve akým spôsobom. Z hyper mi je jasné, že sa asi zhlukuje viacero pigmentových... Áno? Dobre. Normálne jazva by mala byť taká biela. Áno. Postupne sa prispôsobuje, bude bledá, alebo sa prispôsobuje, najprv červená, potom je biela, taká striebristá. A keď je vlastne spigmentovaná, to mala jedna diváčka, tak dá sa to pekne odstrániť a zredukovať, ale na to treba tzv. Lux laser. Je to laser, ktorý je špeciálny na jazvy. Dobre. Rôzne hypertrofické, atrofické a iné jazvy. Dobre, ideme teraz k takej veci, že som na zákroku, teraz čo ma čaká? Pred a po. Teraz viete, ako sa hovorí. Nepite, nejedzte. Toto asi môžeme. Takže skôr, aby som si to vedela predstaviť, že idem, nejaký čas som zrejme na zákroku a potom čo? Môžem si hneď umývať ruky, môžem sa natierať. Aký je možno taký deň po? Alebo deň... Záleží, čo robíme. Ak robíme, dajme tomu, by sme odstraňovali pigmentové škvrny na dorzách rúk,
tak v ten deň by som neodporúčovala niečo umývať alebo dlho mačať vo vode ruky, treba len krémovať tie ruky. Ale vlastne to vám pred tým zákrokom povieme. Ale našťastie všetky zákroky sú veľmi rýchle, ale aj tá rekonvalescencia je krátka. Takže to trvá len pár hodín po zákroku, čo dodržiavate. Potom samozrejme, ak by ste išli na slnko, tak SPF faktor používate. A nemusíte sa báť, že týždeň, 2 týždne máte nejaké obmedzenia. Posledná otázka. Či je na laser vhodný, vôbec na toto odstraňovanie je vhodná jeseň, toto obdobie? Všeobecne všetky lasery sú veľmi dobré, alebo laserové terapie absolvovať na jeseň a v zime. Ale tá doba pokročila, aj tie lasery sú veľmi kvalitné a už disponujeme aj laserami, s ktorými môžeme robiť celoročne, dokonca môžeme ošetrovať aj opalenú pokožku. Takže je to možné, už teda niektoré zákroky sa dajú robiť celoročne. To je to, čo sme sa my dve zhodli na tom, že tie technológie pracujú z roka na rok, je vyššia kvalita a hlavne je ten človek a tá koža, vieme, že si ju musíme chrániť. My sme si povedali, že ešte si povieme, že pozor, prevenciou je krémovať sa? Áno, krémovať sa v zime, v lete a stále. Super, ste úžasné, ďakujem. Už vás rozrušilo, lebo máme plné štúdio zaujímavých tvári, čaká na nás to prekvapenie, ale ste statočná. Trošku sme tu mali hluku, takže pani doktorka ešte raz veľmi pekne ďakujeme, že ste u nás boli. Ďakujeme aj vám, ktorí ste sa pridali k nášmu dnešnému rozprávaniu.